Vydajte sa so mnou, duchom Kaškom, v nových výletných hrách po gotickej ceste. Aplikácia Geofan vám prináša nové zážitky a zmysluplné trávenie času. Navštívime spoločne 4 kostolíky európskeho kultúrneho dedičstva v Košickom kraji a dotvoríme tu virtuálnym štecom krásne fresky. V Ochtínskom kostole vás zoznámim s miestnym baníkom Hansom, ktorý, verte či nie, radšej maľuje fresky ako vára v bani. V Plešivci vám predstavím významného ducha, ich urodzenosť Ladislava Bubeka, ktorý sa poneviera v kostole svojho rodu a hľadá večný pokoj svojej duši. V Koceľovciach nám lámanou slovenčinou vysvetlí sám majstro Dante, ako sa farebné fresky maľujú priamo na steny kostolov. V Štítniku stretneme architekta Bélu a budeme hľadať pána Gróha, ktorý je zodpovedný za reštaurovanie fresiek na Gemery, lebo potrebuje každú voľnú ruku pri odhaľovaní fresiek veľkolepého kostola. Cestujte a zažite nevšetné dobrodružstvá s aplikáciou Geofan, ktorá je k dispozícii zdarma na App Store a Google Play. Projekt Za kostolmi s virtuálnym štecom bol spolufinancovaný Košickým samosprávnym krajom z programu Terra Incognita. Vidíte? Už aj duchovia ako ja potrebujú sponzorov, aby vedeli prinášať zaujímavý interaktívny zážitok. Tak si ho nenechajte ujsť a podporte moju tvorbu zahratím týchto Geofan hier. A nezabudnite sledovať, čo sa deje v mojom svete Haravara, do ktorého vás srdečne pozývam.